Neviem, ja tu žiadny benzín necítim. Ja, kde ste cítili ten benzín? My sme nič necítili. To niekto iný musel cítiť. No dobre, takže kto tu cítil benzín? Fajn. Rád by som poprosil toho, kto to tu polial vodou, aby sa v budúcnosti podobného detského humoru vyvaroval. Dobre? Nájdete si prosím iné miesto. Nemám kríž. Ale máš ho. Nemám. Počkaj. Tablet. Nemám tablet. Čo ma zabijú? Ale niečo vám zmizlo? Čo? Nič nezmizlo. V pohode. Aha. Ale teraz si hovoril. Nezmizlo nič. A máš ten tablet? Staraj sa o seba, dobre? Počul si? Staraj sa o seba. A ostatní čo kúkáte? Nemáte čo robiť?